na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Majka, návšteva z neznámej planéty Gurun, dokáže vykonať samé neuveriteľné veci. Chodiť po vode, to je pre ňu maličkosť. Po strope, to je to najľahšie. Ale najviac sa nám páči, že Majka vie lietať. Dospelých to poriadne vylakalo. Odrazu sa o Majku začali zaujímať, až z nej urobili, ako sa vraví, oficiálnu osobnosť. Majka je však naša naozajstná kamarátka a s nami sa cíti najlepšie. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, jej krúžením len samé atomy. Hviezdy ukrývajú aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme.
tuším, niekomu šibe. Liduška, snažte sa, aby váš slovník bol v súlade s významom našich novín. Včera pristála delegátka z planéty Gurun, príď ihneď. Stop, Valko Čabovce. No, teraz hovorte. Valkovi šibe. Nikdy nerobil žarty. A seriózny bol už v škole. Zavolajte mi ho. Bleskovo. Čabovce hotel. Bednár. Servus. Áno, dostal, ale taká kačica. Čože? Máš ju v hoteli? Ako vyzerá? Tykadlá, zelené uši, 3 nohy, nie? Normálne? To je čudné. Čože? Vysiela televízne? Sama? Bez aparatúry? No to hádam nie. Ty, jak táraš. To je senzácia. No, to je teda senzácia. Áno, prídem hneď, áno. Lidka, povedzte starému, že budem 2 dní preč. Ozvem sa. A nikomu ani muk. Jasné. Anna, poviem ti senzáciu, ale nechaj si to pre seba. Predstav si, Čabovce je zlomený. Haló, Rejžia. Pre teba, Bohuš. Lacko, áno. Čože? Čože? Áno, idem. Juro, zober to za mňa. Dobrý deň, dobrý. Tak čo si slepý, alebo čo? Prepáč, ponáhľam sa. Raz, dva by tu zabili pracujúceho človeka. Kto sa dneska neponáhľa, ty? Ale preto ešte nemusím bežať. Haló, máš čas? Prosím ťa, kedy ja mám čas? Tak sa od rána nezastavím. Tak ideš? No, čo je, čo sa deje? Návšteva z vesmíru. Beriem, ale nie je to ďaleko? Nie, v Čabovciach, v hoteli vo Vani. Je to čosi ako mlog alebo morská panna. Máš vercajk? Čo si myslíš, čo je toto, bižutéria? No pekne, poď. Dobre, uvidíš, poď, len nasadaj. Čo sa stalo, páni? Čo je? No neprotestuj, starý, obráto na letisko, ide sa do Tatier. Zbláznili ste sa, či čo? Ženská z cudzej planéty.
Bohuš, povedz mu, koľko má nožičiek. Kopu. Tak tomu by som nehovoril ženská. Počkaj. Ak má niekto viac ako 4 nohy, tak podľa mňa to už nie je ženská, to už je hmyz, nie? Neťahajte ma za nejakou príšerou. Pozajtra letím do Paríža. Počkaj, dnes nie je pozajtra. Ponáhľaj sa, starý, lebo nám voľakto vytiahne štoplík z vane a slečna nám vytečie. A máš jabre? A čo my vieme? Pýtaš sa, ako by sme ju poznali. Veď práve preto tam ideme, ty. Takže nevieš vlastne nič. Ako vždy. Nemúdruj, človeče. Teda počúvaj, ty máš také spomalené reakcie, že... Na letisko. Až vyhom. Pozor. Dôležité hlásenie. Žiadame pionierov prvého oddielu tunajšej základnej 9-ročnej školy, aby sa hneď dostavili pred hotel a krojom. Opakujem, žiadam pionierov prvého oddielu tunajšej základnej... Ale je tu. Je tu! Áno, je tu! Je tu! Krivošova, už mi neprepájajte nejaký hovor, bo ja zošaliem, ja predsa nie som... Oskávam. To je čo za cirkus? Prosím, nech sa páči. Kto sem vpustil tie deti? No veď to sú naše malé manekínky, súdruh riaditeľ. Tu nie je žiadna vodná prehliadka. Súdruh riaditeľ! Súdruh riaditeľ! Dovolila som si. Návrhárka slečna Štychová, riaditeľ módnych závodov. Hrivňák! Som tu podľa všetkého zbytočný. Mňa sa nikto na nič nepýta. Hádam mi nechcete ukázať novinárom v tých handrách. Správne, Krivošová. To je nežiadúce. Uvažujete správne, logicky a samostatne. Oblečte ju. Pekne ju oblečte a vôbec dbajte o ňu. Spolahnite sa, pán riaditeľ. Ale vy nie je tuto Krivošová. Vezmite si ju na starosť, aby sa necítila ako sirota. Robte jej spoločničku, tajomničku, pestúnku. Veď vy to dobre viete. Áno. Pekne vítam. Kde je? Kto prosím? ...212. Dovolíte? Tak stať. Má zamknuté. A znútra? A čo, ak sa jej niečo stalo? Kľúče.
Kompíš? Okamžite na 212. Nie, počkaj. Nie, zídem dole. Zavrieť a nikoho nevpustiť. Kompíš, čo ste to zase vykonali? To dievča je preč. To dievča je preč. Ale to nie je možné. Veď tu stále stojím. Ja som sa nepohol ani na krok. Emilko, nevidel si tu také malé dievča? Také čudné. Nie, nevidel ju. Ale asi bude s chlapcami. Fíha. Ona stále chodí s nimi. A nevieš, kde asi môžu byť? Kde sú? Tade. Odtiaľ mám najsilnejší signál. Kompíš, auto. Ako to, že nie si prvá návšteva na Zemi? Boli sme tu už 2 razy. Žartuješ. Neviem, čo je žart. Viem. Nemáš na to buňky. Keby ste tu už boli, tak by sme sa o vás učili. Neukazovali sa. Môžete sa ukazovať, alebo neukazovať. Záleží na zariadení. Nehnevaj sa, Majka, ale niekedy ti človek vôbec nerozumie. Tam nie. Dozadu a doľava. Si slepý? A sú u vás aj iné živočichy ako u nás? Napríklad psi? Nemáme také potraviny. Pes nie je potravina, pes je priateľ človeka. Súdruh riaditeľ, opatrne. Tu je špagát. Teraz to už viem aj ja. Tak na čo vás mám? Mali ste povedať, tu je špagát, súdu riaditeľ. Boli som ho prekročil. Všetko nechávate na mňa. Súdruh riaditeľ, neviete, kde mám okuliare? Už sú tu. Musíš s nimi. Nemusím nič. Robím len, čo chcem. Čo ste nám to spravili, dievčatko zlaté? Veď celý svet sa na vás teší a vy nám utekáte. Ale mám pre vás prekvapenie, aby ste sa nemuseli o nič starať. Ak dovolíte, Mária Krivošová, vaša osobná sekretárka. K službám. Nechcem. Ale musíte mať predsa niekoho, kto sa vyzná v našom svete. Čakajú na vás novinári, návštevy. A čo sa vám nepáči na Márii? Príliš veľká. Ale predsa potrebujete niekoho. Ak by ste mali ale iné želanie, len si povedzte. Tohto. Prečo práve jeho? Tak.
nebudeme zdržiavať. Privítame, zaspievame, odovzdáme kytice a dosť. Tam nik nesmie. Kto to povedal? Tajomník. Pst, tichšie, pokojne. A kde je? Vnútri. Tak ho požiadajte, aby sa obťažoval aspoň k dverám. Že som tu s deťmi. Učiteľ Gajdoš. Zedeš, Čabovce. Celou cestou sme sem utekali. A teraz tu už pol hodiny stojíme. Súdruh tajomník! Moment. A čo mám robiť ako tvoj tajomník? Mám všetko tajiť pred nimi alebo pred tebou? Tajomník je úradník, ktorý vybavuje agendu a rozličné záležitosti jednotlivca ústavu. Súdruh tajomník, vonku čaká učiteľ Gajdoš. Pozrime sa. Za priateľstvo s hviezdičkami, ha, ha, ha. Za priateľstvo s hviezdičkami, paradaj, paradaj. Čo vždy žiaria i nad nami, džin, Žiari a raj, čo vždy žiari. Čutka, čo tu robíš? Nepoznávaš ma? Gajdoš, máš ma na biológii. No, Teraz máme obaja prázdniny, si druhý učiteľ. Čo si želáte? čakáme už pol hodiny na nejakého tajomníka. Ten tajomník som ja. Aleba, ty? Vážne? No tak sláva, teraz sa ľahko dohodneme. Uveď nás. Čutka. Ľutujem, ale prišli ste neohlásení. A musíte čakať ako ostatní. Čutka, pre mňa by si to nespravil. Každému rovnako. Zapíšem vás do poradovníka. A na budúce súdruh tajomník. Áno, súdruh tajomník. Áno, Čutka. To je ten, čo pre Mole na teba nemal čas. A teraz do Biedza. Na zemi sú deti, zem vesmírom letí. My krúžaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa tých detí nám už asi letí. Možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude slnku klesať a na zemi už zostane. Plné detí sú tie